Ahojte, zdravím vás. Chcela by som sa s vami podeliť o jednu dôležitú tému. Určite to poznáte, dieťa sa snaží vysloviť hlásku R, no tlačí ju z hrdla. Takže to znie ako papagájkovanie. Aj tu máme dnes takéhoto kohúta, nie je to papagaj. Všetci ho určite poznáte, ja som ho dostala od manžela, tak sme si ho vytvorili. Ale chcem sa vrátiť k tomu, že teda dieťa sa snaží vysloviť hlásku R, no tlačí ju z hrdla, takže to znie ako, som už spomínala, to papagajkovanie, ja to tak hovorím. Ale odborne sa to volá, že nesprávne tvorené račkovanie. Môže sa to dieťaťu prihodiť veľmi rýchlo a ľahko, preto je kľúčové to včas zachytiť. A stáva sa to vtedy, keď sa dieťa chce hlásku naučiť príliš rýchlo a tlačí vzduch z hrdla. Rodičom aj dieťaťu sa síce môže zdať, že už konečne nabiehajú na správne R, ale veľmi ľahko sa stane, že dieťa nevedomky vhúpne do toho nesprávneho račkovania. Rodič si často myslí, že to už je to správne R, ale v skutočnosti ide i len o hrdelný zvuk. A dieťa nadobudne pocit, že hlásku už vie. A ak si to mamička včas nevšimne, nesprávny návyk je na svete. Takže ako na to ďalej? Alebo teda aké sú na to potrebné tie technické parametre, alebo prosím vás, ak sa to dá, skúste dieťaťu vysvetliť, že pri tvorbe hlásky R musí držať špičku jazyka hore na podnebí za hornými zubami a iba slabúčko s ním hýbať. Vytvorí sa tak jemné vibrovanie a slovo potom vysloví v kľude. Kontrola tej správnosti. Ak dieťa povie slovo už cez jazyk a nie cez hrdlo, ste na správnej ceste. Tréning slov by ste si mali zapisovať. Najlepšie tak, že si zapíšete tie slová, ktoré dieťa vysloviť už aspoň trošku vie a nech ich opakuje. Nech si pamätá, ako dané slovo hovorilo v tom čase, keď sa mu to podarilo, a postupne k ním pridávajte ďalšie. Ďakujem a zatiaľ sa majte krásne. Ak sa mi podarí, tak by som vám to aj natočila na iné video. Nielen na hej heja. Čaute.